Šuňo, no co robíce, co porábace? Pán Boh vyslíš, však o týždeň byla sobota. Tak kúkam tu, že ti všetko porobeno, že ti všetko popratano. A ty už máš všetko popratano? Mám, už všetko, ja šikovná. A už máš všetko pririchtovano, co treba? Toto najhlavnejšie mám porichtováno. Kúkaj tu, aha, jak mi môj muž vo februáru šviniu zabil, nasolil a vyúdzil. Jo, však to vidno, že to domáca. No, kúkaj, jaká pachnúca. Také som ukázala, také podzemné, že by do košička také šumné bolo. A kolbásy ste tiež ozaj doma robili? No to ja. Čo to pri jednému dymu? Popachaj. Achota. No a kúkaj tu. Kúkaj, kedy chrine rosnú na pašvisku. Muž mi bol na kopac. A kúkaj na to tú cviku. Ani jeden pazier nemá. Však ani nemám sokúrok nudľa, bo všetko še pojí. Šumne. Sušedo, a ty jak robíš cviklu? No to jak? Tak kúkaj, tu už mám zrobenú. Ta perše ju uvarím, olúpem, načúcham na tarelku. No a potom kus cukru, kus octu, kému jak šmakuje. Kto chce i chrinu dať do toho, každému podľa jeho chuti. Tak, taká šumná, jakú má však farbu. Patečov, či taká jak tvoja. To moja ešte nezrobená. Ja No. musím svoju ešte dokončiť a potom si dám okoštovať s tagiskom. No ale zna so, ja ešte chriny inakšie robím. No jak? Ostrúham, počúcham na tarelku, na tým, co bandurky na naliešníky. A do kvašného mlíka. Hej, no to ja ešte toto nikdy nerobila. Táto znáš, jaká dobrota. Šatoci z nosa, z hlavy, všetko pľagu vycahne. No, to musím i ja vyskúšať, musím i ja zrobiť, našemu jemu starému zrobím. No ale ešte slúchaj, co ti poviem. Že ja skúšala nový recept. Na pasku. Kúkaj tu, jaké krásne. No ale z nás som še doznala, že keď si paska v stredku pukne, dzivče všetci prešpi. No ale ja mám dvoch chlapcov. Táto nevadí, ale i tak budem v sobotu novú pes. Tá možno nepukne. Ej, no však nech pukajú, co nechceš vnúčata? Však najpá Búda. A ja už zapomla, na co ja tu prišla. Co? Ta ja si priniesla domáce vajca. Kúkaj tu. Kúkam, že tu sírek ešte nemáš zrobený. Na sobotu ho budeš robiť. Kúkaj tu, domáce. Taký sírek bude a žoltý bude pre žoltý. Krásne, toto na tráve už je kurí. Pašuvaj. Slúchaj, a to tie mladé budú snad zvariť ten sírek? Ha, my na všetko myšleli. Teraz vám ukážeme, jak sme varili vo Fincico sírek. Dáme sebe do kajstronka mlíčko, tak liter mlíka, 10 vajíčka. Dáme soli do mlíčka. Ja dávam ako jednu čajovú lyžičku. Akurátne. Dobre, ja vzala do palcov, však to tak. Však dobre, dobre. Teraz rozbijeme vajca. Vajíčka sebe rozmišame, rozšľaháme ich. To už dobre, bo už bazdo až ho rozbiješ, to tie vajca. A nebudú kus také bíle. No, teraz už nám začína vrieť mlieko. Pomaly budeme ľať do mlieka tote vajíčka a miešať. Keď po kraju už je robí, tak už ho treba dať dolu. Že by bol taký vláčný, nie taký suchý. Nevysušiť až bars. Že by bol taký vláčný. No a ideme, už je hotový. Stačí. Hej, a ideme ho sezíme. Ideme ho poviazať. Že by bol taký pevnejší. Tak zavešíme a tak musí vyšec. Až do rána. Krásne nám sečeš a bude síreček hotový. No a nakoniec túto servátku, co sme scedzili, sírek, tak to vypil. Ja napríklad som vše vypila, túto servátku, ale mohla si dať aj zvierátkom, aj mačičke, aj švinkom, celiatkom, kémukoľvek. Kto co mal, tak tému ponúkol. Lenže by na zmar nič neprišlo. A ty už všetko máš to, čo vo Fincico do košíka dávalo, okrem sírka. No to však sírek až na Bilú sobotu variť budem. Tu šunka i kolbásky.
to bohatstvo, radosť i hojnosť po tým dlhým puse. Vajca, maslo i sírek to počiatek nového života. No, a to tá okrúhla páska, to jak nekonečno, to jak Kristovo celo. A cvikla to jak jeho krev. A chrím, však to čisté zdravé, ale štipľavé, jak náš jazyk i hrych. Tak Beru, dobre hutoríš. Tato lenže by to tí ľudia znali i nezapomni, na co še toto všetko richtuje. To pripomínka víry i tradíciou v rodzine. Však to jedno, co do košíka dáce. Pásku, babovku, mazánec. No a boudzenú krkovičku, udzené plecko, klobasy, Sírek na sladko, na slano. cviklu s chrinem i bez chrinu. A či ho vôbec pošvecice v kostele. Ale hlavne treba ostať dobrým človekom. Majte požehnaný a pokojný Veľký týždeň.